tam daj to prvé, to vymaš. Toho do koša, alebo do Silvestra. Dobre, hoďme. Boli ste mažoretka alebo kontrabas? Mažoretka. Cuky. To tam dáme. Držme si teda palce a verím, že tento náročný rok 2023, ktorý prebehne, spoločne zvládneme bez nejakých veľkých problémov. Zazvukám ten čočko. Ty sa čo nadýchol? Paličky boli výborné a bolo ich málo, Lucifer. No ja vám dám, koľko že ich bolo? 2420. Ja toto neviem, čo mám odpísať. Nie, ale to keď nebolo. Nepráš toľko. Na by zas niečo nešpekulovali. Ale tak ja myslím, že tento rok ich prekabátime opäť. Toto zas bolo. Robíme, ako sme robili. A cítiš? Áno. Aj nohy má silu. A ja? Mám silu v rukách. Ale ma nezabí pre Boha. Cyklodoprava na Slovensku má veľkú budúcnosť a je stále populárnejšia. Aj mesto Trenčianske Teplice snaží skvalitňovať. Snaží sa. Mrkva vondračková. Koľko ich v súčasnosti máme, tak? Tieto bicykle sme získali z grantu. Áno. Tu sa aj bicykle dávajú. Dobre. Čitateľ, ktorý nečíta... Číta. Ktorý číta, nečíta? Tak to nie je čitateľ. A moji kolegovia. Má sa dívať na teba? Jedno. No však. Keď ťa to nepohorší. Je tam určite medzi vami ako organizátorom spolupráca aj s mestami, jednak Trenčianske Teplice, alebo teda domáca Nová Dubnica. Prepáč, ešte raz, ja som nepočul. Ale nie, ja som nepočul úvod, že fúkalo, išlo nejaké auto, alebo čo. V rámci tohto dňa otvorených dverí sú aj technické služby mesta Dubnica nad Váhom. Čo tu všetko máte, akú techniku a čo zabezpečujete v meste? Sme radi, že sa tam môžeme zúčastniť druhého ročníka dňa otvorených dverí. Prečo organizujete vlastne toto podujatie? Toto podujatie začal organizovať vlastne môj detko Pálko Čirka, po ktorom je to vlastne aj pomenované ako memoriál. Čo sa týka stavania mája, zabezpečujú technické služby, respektíve Tekos Nová Dubnica, ktorí vlastne pripravia vršky, pripravia... Dávate otázky, jak sa to povie? Čo? Ti šiši. Zateplenie bytového domu je jedna z najlepších investícií, ktorú si môže bytové spoločenstvo odsúhlasiť. Čo mi to robí? Prečo mi to delá? Vyžeň ho. V obci Košeca ukončili fašiangové obdobie veľmi zaujímavými a jedinečnými... Obci Košeca ukončili fašiangové obdobie. Kto sa smeje? My tu čakáme na ženicha. Hou? Hou. Ženichov. Áno, my sme najstaršie siamské dvojičky, ktoré už nie sú siamské. My sme ako sa vidíte? Narodili s rastené nosami. No. A tu nás dali ku vstupnému, že by sme sa konečne minuli. Podujatie Fašiangy 2023 pripravilo pre návštevníkov a obyvateľov mesta Trenčianske Teplice. Primátor, kde sa teraz v Novej Dubnici nachádzame? To si ma zabili. Ja som to tam nedala, no čo sa budem. Dobre, a teraz počkaj, keď zhrnieme všetky tieto informácie, ktoré sme dostali... Už ideme? Prečo robíte túto dobrovoľnícku činnosť týchto animátorov v električke? To ani srnky netušia. Dobre, to máme Silvester, to je výborné. Čaká, takže túto prácu dobrovoľnícku ako animátori v električke pracujeme, blablabla. Poplatky sú vo výške, ktorá musí pokryť náklady a náklady. Ešte. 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 Ešte.